Romské občianske hliadky patria pod vaše ministerstvo, doteraz ten projekt nebeží. V čom je tam problém? Patria ako riadiaci orgán, ale treba povedať, že ministerstvo vnútra je samostatné SOR. To znamená, našou úlohou je cez riadiaci orgán kontrolovať a vyjadrovať sa, ale je to v plnej kompetencii ministerstva vnútra, eventuálne v úradu splnomocnenca, aby prišli a konali. Ja ich k tomu nabádam, pretože aj jedno SOR, aj druhé SOR, to znamená aj ministerstvo školstva, aj ministerstvo vnútra, zatiaľ nepredložili žiadne projekty, ktoré by boli schválené, čo pokladám za istú chybu. Je to pravda, operačný program ľudské zdroje rámcuje, že čo môžeme robiť v oblasti rómskej integrácie. Ten operačný program tiež bol pripravený v roku 2015 a rómske občianske hliadky tam neboli pripravené ako podporný projekt, takže sme museli nájsť a vyčleniť nové financie v rámci tohto projektu na tento účel. Aj sme to urobili a práve dnes sme odprezentovali sprostredkovateľskému orgánu projekt na túto vec a stretlo sa to samozrejme s pochopením, s tým, že ešte musia prebiehať také normálne procesy. Prichystali sme dopytovo orientovaný projekt, ale s jednodušenou byrokraciou, to znamená, že nebude to až také náročné pre obce, ako to bolo v minulom projektovom období. A výhodou dopytovo orientovaného projektu je to, že to prejde cez tú administratívu, teda štátne správy, aj cez ministerstvo práce, aj cez ministerstvo vnútra, oveľa rýchlejšie, ako by to bol národný projekt. Je to plnej kompetencii ministerstva vnútra a úradu splnomocnenca. Ja ich podporujem, pretože viem, že prínos tohto projektu z toho predchádzajúceho obdobia bol dobrý, aj v tej sociálnej oblasti. Ten projekt bol dokončený v roku 2015, takže ešte pred mojim príchodom. A ja som to vnímal vždy ako dobrú vec a ako niečo, čo žiadali aj starostovia. Takže hľadali sme financovanie na tento projekt. A aj sme našli. A podľa všetkého by sme to vedeli spustiť už v prvom pol roku 2017.